Dobanovce sa nachádzajú v juhovýchodnom Srieme. Žije tu 232 Slovákov. Kultúra Slovákov v Dobanovciach a ich materinský jazyk sa okrem v cirkvi pestuje aj v rámci Slovenského kultúrno-svetového spolku Šafárik, ktorého činnosť bola po dlhšej prestávke obnovená roku 2002. Dobanovce je hodno navštíviť najmä preto, že tunajší Slováci napriek malej početnosti vyvíjajú veľké úsilie, aby si zachovali jazyk a kultúru svojich predkov. V tejto chvíli aktívne pracujú na výstavbe nového slovenského domu. Erdevík patrí do šítskej obce Sriemského regiónu. Žije tu 846 Slovákov. Dejiny vyše storočného spolkového života v Erdevíku možno sledovať vďaka dôkladne zhotovovaným a archivovaným zápisniciam vedenia spolku. Taká zápisnica je zachovaná aj z roku 1907, keď bol založený Slovenský čítací spolok. V Erdevíku pôsobí a odtiaľ pochádza viacero významných osobností, ktoré zanechali a ešte stále zanechávajú stopy v rozvoji kultúry vojvodinských Slovákov. K ním patrí prozaik a pedagóg Pavel Čáni, jazykovedec profesor dr. Daniel Dudok, jazykovedec a vysokoškolský profesor Miroslav Dudok, novinár Ján Struhár, grafik Pavel Čáni, hudobník Ladislav Čáni a mnohí iní. Hajdúšica sa nachádza v juhovýchodnej časti Banátu a žije tu 579 Slovákov. Rok 2009 bol pre Hajdúšicu mimoriadne významný. Dedina oslavila 200 rokov od svojho založenia a príchodu Slovákov do nej. Úspešne organizovala folklórny festival Tancuj, tancuj. Z daru Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny kúpila dom, renovovala ho a slávnostne ho otvorila pre potreby slovenského KUS Bratstvo. V tom roku bola aj posviacka nového evanjelického chrámu, ktorý bol vystavaný na podobu starého. Ložany patria do obce Bážsky Petrovec. Žije tu 1985 Slovákov. Začiatkom 19. storočia tu Juraj Rohoň spolu s Pavlom Jozefom Šafárikom a Michalom Godrom založili prvú slovenskú učenú spoločnosť Societas Slavica. Hlavné ciele tejto spoločnosti súviseli so vzdelávaním, osvetou, literárnou činnosťou, udržiavaním kontaktov medzi vzdelanými Slovákmi. Ložany sú dnes v kultúrnom kontexte známe podľa najväčšieho festivalu tunajších Slovákov, folklórneho festivalu Tancuj, tancuj. Za účelom jeho kvalitnej realizácie bol tu postavený amfiteáter s hľadiskom pre 2600 divákov. Jánošík sa nachádza vo východnej časti južného Banátu. Žije tu 1073 Slovákov. Jánošík môžete navštíviť najmä počas dvoch vydarených kultúrnych podujatí. Prvým z nich je detský festival slovenských ľudových piesní Jánošícke perly, na ktorom sa prezentuje celoročná hudobno-tanečná spevácka činnosť základnej školy. Druhým lákavým podujatím je Medzinárodný folklórny festival, ktorý tu poriadajú od roku 2009. Usilovné ženy v etnodome každoročne pripravia podujatie pod názvom Deň višní. Kovačica je najväčšie slovenské centrum vojvodinského Banátu. Žije tu 5693 Slovákov. Umenie a kultúru Kovačičanov, ako aj všetkých vojvodinských Slovákov, preslávili vo svete známi kovačickí insitní maliari, ktorí tu tvoria a vystavujú vyše polstoročia. Diela Zuzany Chalupovej a Martina Jonáša, ako aj ďalších ich pokračovateľov, nachádzajú sa dnes v galériách celého sveta. Okrem insitných maliarov sa Kovačica právom píši hudobnými talentami, dlhou divadelnou tradíciou, ako aj alternatívnymi výtvarnými a hudobnými žánrami. Každoročne sa tu koná festival populárnej hudby pre deti Letí pieseň letí. Kulpie sa nachádza v obci Bážsky Petrovec a žije tu 2116 Slovákov. Píši sa nádhernými pamätníkmi z minulosti, malým kaštieľom z konca 18. storočia a veľkým kaštieľom v klasicistickom štýle z polovice 19. storočia. V týchto končinách sa v minulosti ocitlo niekoľko vynikajúcich slovenských vzdelancov. Chodievali sem Pavel Jozef Šafárik, Michal Godra či Janko Kráľ. V Kulpíne je aj v dnešnej dobe kultúrny život na vysokej úrovni, tak vďaka jednotlivcom, ako aj početným kultúrnym a umeleckým združeniam. Kisáč je 16 km vzdialený od mesta Nový Sad. Žije tu 4505 Slovákov.
Kisáž sa právom píše značným počtom akademicky vzdelaných a úžitkových výtvarníkov, vďaka ktorým bola zriadená galéria pri Slovenskom národnom dome. Je aj centrom detského folklóru. Každoročne koncom júna sa tu koná detský folklórny festival Zlatá brána, ktorý na svojom rozprávkovom zámku predstavuje početné detské hry, spevy, tance z rôznych vojvodinských prostredí a zo zahraničia.